Veríš v Boha? No ak áno, prečo potom neveríš v samého seba a v svoje schopnosti, sil či energie? Častokrát sa vyhovárame a odhovárame len na slovo Boh. Len žiaľ je to len ten knižkový, ten v kostole. No ako si nepôsobí v našich životoch. Boh ti dal všetko, nohy, ruky, oči, uši. No ty stále nevidíš, stále nepočuješ. Nerozumieš tomu, že nádherný a úspešný život sa dá žiť okamžite. Jediné, čo ťa teraz oddeluje od toho úspechu, je mysel. Mysel ťa vždy stiahne tam, kam chce. To je vlastné ego. Ti nahovorí veci, ktoré nie sú pravdou. No čomu? Čomu veríš?